Krátko po polnoci nahlásili ružomberským hasičom požiar drevenice v blízkej Likavke. Keď prišli na miesto, celá strecha už bola v plameňoch. Príčinou požiaru bola pravdepodobne sviečka, ktorú jeden z obyvateľov drevenice nechal zapálenú v miestnosti a odišiel. Okolo polnoci sa požiar zo zadnej miestnosti rozšíril na celú strechu. Obyvatelia drevenice utiekli pred šíriacim sa ohňom k susedom. Aby sa hasiči s vodou dostali k plameňom, museli najskôr rozobrať časť strechy. Zásah bol komplikovaný hlavne z toho dôvodu, že na konštrukcii z dreveného šingla bol nabitý ešte plech. Prácu im sťažoval aj mráz. Na kovovom rebríku voda rýchlo zamrzala, hasiči museli byť preto veľmi opatrní. Keď sa už zdalo, že požiar uhasili, znova sa rozhorel. Pri likvidácii požiaru bolo veľké zadimenie podporovných priestorov v drevenice. Príslušníci zasahovali v dýchacích prístrojoch. Nad ránom po vyše 3 hodinách úsilia požiar v spolupráci s miestnymi dobrovoľníkmi definitívne uhasili. Podľa prvotných zistení ho spôsobila sviečka, ktorú nechal muž zapálenú v miestnosti. Oheň napáchal škodu za približne 5 000 eur. Z Likavky pre televíziu Joj, Veronika Daubnerová.